Change selfie. Ešte dajú za svojou? Možno naopak, ne, ty jeborný bakalár. Máš vypnutý v displej. Ty kokos, prečo? Teraz je to, aha, lebo tam dám svetlo. Je tam svetlo? Ešte jedno. Daj dole tú ruku. Daj dole tú ruku. Tak live. Počkaj, ksich tam nemám. Tak tam som... Už viem, prečo skončil na bakaláru. Selfie lord. Nemám tam ksich. Tam sa budeme tagovať, že henta tmavá čmuha som ja, henta to trochu svetlejšia som ja. Tam v tej čiernej diere som ja. Čo to máš za mobil, Dano? Nech si ho omylom nekúpim. Richard je značka. Aký model? Myslím, že netreba mi ďalej. Self-explanatory. No a kedy darujte maser?